Je tu ďalší diel série Ukrajinský s tým. Som v kapitole písmena 2. Sol. Sil. Muž alebo aj manžel. Človek. De sil. Kde je sol? Meso. Mjaso. Chlieb. Chlieb. Meso, mjaso, moloko i med, mlieko a med. Ja ne jem mjaso. Ja ne jem meso. Kde je môj manžel? Kde mi človek? Vy jeste med. Vy jete med. Nie. Ni. Či. Či. Syn. Syn. Oni. Vony. Jem. Jim. Človek i budynok. Človek a budova. Alebo muž a budova. Manžel a budova. Vy jeste chlieb. Vy jete chlieb. Vy jeste chlieb. Bola to otázka, jete chlieb. Mlieko a med. Moloko i med. Kde je mlieko? Kde je to mlieko? De. Moloko. Perfektne.